efekt, pán poslanec. To sa naivne pýtate, a keď hovoríte, že máte matematické gímko, tak robte mu aspoň česť. S reakciou pán poslanec Lipšic. Takým, čo menej dopne, si možno aj zatlieskajú. Toto naozaj nie je matematika. Toto je vec z literatúry. Je to rečnícka otázka. Pán poslanec sa to volá, že rečnícka otázka. Takže toto nemá naozaj s matematikou nič, ale s literatúrou. A rečnícke otázky sa niekedy používajú a nie je ich účelom počuť odpoveď, lebo tá odpoveď je úplne zjavná. Prečo sa neozýva? Lebo je to v jej prospech nakoniec. A oni presne vedia, že ústavný súd to zruší a budú mať ešte viacej. No, takže keď chcete odpoveď na rečnícku otázku, tak ja vám ju dám. Myslel som, že nemusíme takto úplne po lopate, ale dobre. Dávam slovo ďalšej prihlásenej rečníčke, pani poslankyni Helene Mezenskej. Vážená pani predsedajúca, vážený pán minister, pán spravodajca, prítomní poslanci, nedá mi, aby som nevystúpila k tomuto návrhu zákona, a to s tým, že hneď v úvode dávam návrh na to, aby sa ďalej nepokračovalo v rokovaní o tomto materiáli, pretože ako dôvod, tak ani motív, zmysel, cieľ celého návrhu nie je zrozumiteľný. Návrh, ktorý je predložený na rokovanie, je neúplný, nejasný a dôvodne, ruku na srdce, pán minister, my o takomto návrhu nekompletnom, nekomplexnom, neúplnom nie sme spôsobili, či už ako opoziční poslanci alebo vládni poslanci, vôbec rozhodovať. My nie sme spôsobili o tomto neúplnom materiáli, ktorý nenesie základné známky dôvodnosti, argumentácie, nie sme spôsobili o tomto návrhu zákona vôbec rozhodovať. Aj pri najlepšej vôli, pri dobrej viere veriť v to, že je tu záujem chrániť štátny majetok, možno pod zástierkou zavedenia ustanovenia inštitútu exekučnej imunity, sa môžem domnievať, že tu ide o ochranu štátneho majetku bratislavských templární, kde má teda štát 100% účasť. Napriek tomu ja by som chcela sa opýtať, čo môže vyvrátiť rovnako moje pochybnosti o tom, že sa tu nepripravuje tichá privatizácia týchto teplární. Ak ako aj bolo pánom poslancom Lipšicom uvedené, že pri ustanovení a vynímaní výjimutí nehnuteľného majetku, peňažných finančných prostriedkov, finančných nástrojov, iného majetku držiteľa nebolo spomenuté, čo teda predmetom exekučného konania môže byť. Veď to sú dôležité otázky, ktoré potrebujeme zodpovedať a ktoré v súbore predložených veľmi strohých, neobsažných informácií predložené neboli. Ak teda je zrejmé, že štát prehral, bratislavské teplárne prehrali tento súdny spor, tak by ma zaujímalo, ak máme vymedzené, čo nemôže byť predmetom exekučného postihovania, čo predmetom exekučného postihnutia byť môže. Ak bratislavské teplárne prehrali tento súd, akým spôsobom bude zabezpečená pohľadávka voči spoločnosti Paroplyn Holding Limited. Nedopadne to napríklad na zvýšenie spotrebiteľských cien za teplo? Veď takéto otázky treba zodpovedať. Alebo ako je vôbec možné, že štát takýto vážny súdny spor prehrá? A prehrá ho, má štát ďalší postup alebo stratégiu, na základe ktorej chce ochrániť tak dôležitý štátny podnik, na ktorý sa viaže povinnosť dodávať služby vo verejno-prospešnom záujme? Jednoducho tieto otázky nemožno nechať bez zodpovedania, ak aj je tu pokus ustanoviť inštitút exekučnej imunity, je to len dielčie, polovičaté riešenie. Čo bude nasledovať potom? Akým spôsobom budú spoločnosti, žalobcovi uhradené jeho pohľadávky? Ak teda do predmetu exekučného postihnutia nepatria
hnutelné zariadenia, ako sú rozvody, spomenul to pán Lipšic, alebo tepelno-energetická sústava, tepelné zariadenia, tak naozaj ja mám dôvodnú pochybnosť o tom, že sa tu takto ticho pripravuje privatizácia bratislavských teplární. Ak sa mýlim, prosím vás pekne, vysvetlite to. Znepokojuje ma aj vaša neochota, pán minister, vystúpiť k tomu a uviesť potrebné konkrétnosti, potrebné detaily. Je pre mňa nepredstaviteľné, že o tak zásadnom kroku, o tak vážnom vládnom návrhu vôbec nie je pripravený podrobný, vecný popis skutočnosti. Naozaj absentujú tu mnohé dôležité informácie, absentuje tu analytická správa príslušného rezortu Ministerstva hospodárstva a bez nej jednoducho nemožno v rozpráve ďalej pokračovať. Preto, ako som začala, tak aj končím. Pán spravodajca, dávam návrh na zastavenie rokovania o tomto návrhu zákona, aby sa ďalej nepokračovalo v rozprave. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa. Dávam slovo poslednému prihlásenému rečníkovi, pánovi poslancovi Jozefovi Viskupičovi, ktorý sa však v sále nenachádza. Nachádza sa v sále? Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem, pani predsedajúca, vážený pán navrhovateľ, vážený pán spravodajca, kolegyne, kolegovia. Rozmýšľal som, akým spôsobom vystúpiť aj v predmetnej obhajobe skráteného legislatívneho konania. A predsa len som si myslel, že otvoriť tému teplárenskej problematiky aj na záver volebného obdobia je dobré aj z možných viacerých dôvodov. Všetci predrečníci, ktorí z môjho pohľadu sú rekrutovaní len z opozície, spochybňujú alebo podľa mňa veľmi dôvodne upozorňujú na možné legislatívne riziká alebo právne rizika toho, že ak sa vydáme po úspešnom alebo zarazení úspešného ťaženia Penty, ktorých zastupujú v tomto spore podľa mojich informácií Radoslav Procházka. Takže nakoniec, ako vravia bratia Česi, spláčeme nad vejdelkem. To znamená, že keď sa vyjadrujú ľudia, ktorí reálne rozumejú či už majetkovým pomerom alebo teplárenstvu a aj právnym otázkam, že daná situácia je taká, že všetko je prehraté a jediné, o čom sa môžeme baviť, je minimalizovať škody, tak spôsob minimalizácie škôd je pre aj túto parlamentnú debatu minimálne diskutabilný, pretože skôr hrozí to, že súčasný zámer legislatívny, o ktorom sa bavíme v prvom čítaní, otvára možnosť, aby ten, kto spor prehral, čiže v tomto prípade jedna veľká štátna tepláreň, ktorá medzičasom z Fondu národného majetku cez jeho zrušenie, ktoré sme tu odhlasovali nedávno a budeme ju volať pracovne štátna tepláreň, príde o veľké množstvo finančných prostriedkov, pretože prehrala spor. To, že sa toto javí na základe analýzy a na základe pohľadov ako protiústavné riešenie je jeden moment. Druhý moment je, že toto sa dá riešiť aj iným spôsobom. Mali sme tu návrh, a dokonca opakované, a dnes bol možno, že sa objaví aj v druhom čítaní, aby sme riešili to, čo táto snemovňa môže urobiť, a to je zdanením a obrovským zdanením možných úrokov z omeškania až v miere 99%, by sa mohlo zdať ako právne aj ústavne komfortné. Ja sa teda pýtam, akože čaro nechceného, alebo čaro okamihu aj tohoto rokovania je, že keďže tu nesedí minister hospodárstva, ktorý túto úzkorezortnú vec by mal gestorovať, ale sedí tu minister spravodlivosti, tak sa pripájam k tým otázkam, že prečo a či naozaj si je istý, možno treba ísť aj do tých víziev, že kto by teda mal prebrať zodpovednosť a či túto zodpovednosť, ak je toto
konanie protiústavné a nakoniec to ústavný súd naozaj tak rozhodne a štát bude platiť omnoho viacej na základe rozhodnutia ústavného súdu, ktorý toto, ak schválime, vyhlási za protiústavné, či za to niekto prevezme nie len veľmi ťažko chytateľnú politickú zodpovednosť v tomto prípade, ale aj tú priamu finančnú, tak na to tú odpoveď nedostávame. Preto hovorím, že do debaty sa môže zapojiť naozaj ktokoľvek a akokoľvek. Či už prispením k rozprave a povedať, že áno, stojím za tým, že ak budem hlasovať za, mám tieto a tieto argumenty a preto by som si vedel predstaviť aj to, že ak štát príde o finančné prostriedky na základe tohoto ustanovenia, ktoré dnes schválim, a malo by to byť rátané hlavne na tú väčšinu, ktorá sa tu pravdepodobne chce nájsť, ak tento človek sa sem postaví alebo využije faktickú poznámku a povie, ja preberám aj finančnú zodpovednosť a ak narastie ten dlh, tak na úkor vlastného poslaneckého vrecka alebo ministerského zasanujem možné straty štátu, ktoré po tomto prehratom spore budú nasledovať. Mám aj hĺbšiu otázku a chcem sa pána podpredsedu hospodárskeho výboru a zároveň človeka, ktorý spravodajcuje tento zákon, opýtať, čo pre Boha živého robíte s tým teplom. Sú dve obrovské kauzy, jednu z nich spomínal pán poslanec Lipšic a to bola kauza z predvianoc z roku 2012, ak si dobre pamätám, kedy opäť v skrátenom legislatívnom konaní na základe iniciatívy vlády sme chceli podporiť paloplynový cyklus, alebo väčšina tohoto parlamentu, alebo poslanci Smeru, neviem, kde tá motivácia bola, tým, že im dáme miliardu korún, bývalých korún ročne počas doby 15 rokov a iba ale na základe tejto parlamentnej debaty a následne asi 5 alebo 6 zasadnutí grémií, ktoré sme tu riešili, ako spomínam, v tom predvianočnom období, sa odsunulo skrátené legislatívne konanie. Skrátené legislatívne konanie, ktoré bolo schválené, sa následne stalo tým, že budeme problém riešiť až na nejakej koncom januárovej alebo februárovej schôdzi, čiže nie rozhodnutím parlamentu, ale rozhodnutím poradného orgánu vtedajšieho predsedu parlamentu sme dôvody skráteného legislatívneho konania, pretože sa tam odhalil oligarchický, respektíve nejaký úzky špecifický záujem odsunuli a odrazu dôvody skráteného legislatívneho konania pre tento konkrétny prípad sa stratili a myslím si, že sme urobili len a len dobre a vtedy aj väčšina tohoto parlamentu uznala, že je lepšie zísť z kratšej cesty dolu. Druhý prípad, ktorý opakovane predkladáme a nastal v máji v roku 2014, kedy ste zákon o tepelnej energetike absolútne znásilnili a odkázali ľuďom, ktorí sa chcú odpájať od centrálnych zdrojov tepla, že tak nemôžu urobiť. Úpravou stavebného konania, ktoré zabránilo a mnohí ľudia by nepotrebovali absolútne žiadny sociálny balíček, ak by si mohli realizovať svoju vykurovaciu politiku tak, že nebudú musieť prispievať veľkým teplárom a opakovane je toto plénum atakované tým a dokonca som zažil už mnohé debaty na samosprávach, úplne posledná z minulého týždňa v Starom Meste, kde či budeme hovoriť o kauze Terming, či budeme hovoriť o primátorovi Rimavskej Soboty, či budeme hovoriť o problémach, ktoré majú v Krebnici a krížom krážom po Slovensku, kde ste postavili ľudí do rukojemníckej drámy oproti veľkým teplárom a sťažujú sa, a ja mám aj za to, že aj vám. Čiže pýtam sa opätovne, čo pre Boha robíte s teplárenstvom, prečo zaväzujete ľudí platiť obrovské finančné prostriedky tam, kde ich platiť nemusia. A tá otázka je legitímna, ktorú hovorila aj predrečníčka. Akým spôsobom budete riešiť problém BATky, ak tento finančný záväzok, ktorý jej vyplynie, bude musieť sanovať BATka ako taká, ako štátny podnik? Zoberú si úver a narastú nám fixy? Ak si voľne spravíme cenotvorbu, čiže toto bude záväzok, predpokladám, veľkého štátneho teplára v Bratislave, a čo sa stane s týmto miliardov v starých korunách alebo 32 miliónovým záväzkom, ktorý bude musieť paroplynovému cyklu preplatiť? Alebo je to nachystané tak, že teda ovládne alebo zoberie nejakú časť štátnej firmy?
čo je koncovým riešením tohoto problému, ak opomenieme aj tie právne rizika, ktoré skôr hovoria o tom, že potrebujeme v predvolebnom termíne ukázať nejaké riešenie, ale to riešenie má znamenať iba a len odsunutie problému po volebnom termíne. Vytvoriť tú dymovú clonu, že reálne niečo riešime, je podľa mňa absolútne obľudné, pretože to tým ľuďom treba do posledku vysvetliť. Myslím si, že pre potreby prvého čítania aj pre potreby skráteného legislatívneho konania treba povedať, že nie, toto nie je riešenie. Riešenie ponúkajú bohužiaľ tí, ktorí nemajú v tomto parlamente väčšinu a tým pádom neprejde. A toto riešenie môže skôr prostriedky, ktoré budeme musieť sanovať možno z ostatného rozpočtu, možno z vrecák tých ľudí, ktorí sú priamo napojení na kapacity tohoto tepelno-energetického komplexu, alebo jednoducho riešiť problém jeho odsúvaním po volebný termín riešením problému nie je. Preto vyzývam na to, aby sme si sadli a nedávali možnosť, aby na tomto, podľa mňa, vypuklom probléme, ktorý spôsobila možno aj obhajoba Penty, ktorý spôsobil problém, že niekde sa malo začať omnoho skôr a prísť s riešením predtým, než začne konkrétna exekúcia, pretože ak sme už v tomto štádiu problému, tak skôr riskujeme, že prídeme o finančné prostriedky a budú vo vyššej báze, alebo bude ich o mnoho viacej, ako keby sme sa dohodli na tom, že ideme skutočne zabrániť, alebo to rozliaté mlieko, ktoré už máme, vyriešiť tak elegantným spôsobom, aby neprichádzalo k čerpaniu, respektíve odsunu finančných prostriedkov k tomu, kde nechceme, aby skončili. Chcem avizovať, že pre potreby druhého čítania by možno obe riešenia, aj riešenie odstránenia neblahého stavu, a to som ešte zabudol spomenúť, prečo ak zástupcovia ľudí, ktorí chcú riešiť svoju politiku vykurovania alebo ohrevu teplej vody, ak sa stretávajú so zodpovednými ľuďmi v júni, v júli a auguste tohoto roku, sú odkázaní, že neexistuje politická vôľa a teda nič sa so zákonným nastavením, i keď s ním ministerstvo viac menej súhlasí alebo zodpovední ľudia na ministerstve. Čiže prečo vtedy sa politická vôľa nenájde? A ak sa teda nájde na skrátené legislatívne konanie pre bod exekúcie, tak sa nenájde aj na opravu predmetného návrhu zákona, ktorý ľudí aj v Starom Meste v Bratislave, aj v Petržalke, aj v Rimavskej Sobote dostalo do rukojemnického postavenia voči veľkým teplárom. Prečo? To nebude smerovať na pána ministra spravodlivosti. Ja som sa tešil na tú debatu, že sa opýtam pána ministra hospodárstva, že aj toto je predsa otázka, ktorá by mala byť riešená v skrátenom legislatívnom konaní. Mám tu kolegov, ktorí sa týchto stretnutí s občanmi zúčastnili a myslím si, že tá argumentačná báza je úplne jasná, že kvôli tomu, aby sa ľuďom skrátili poplatky, respektíve zmenšili poplatky za cenu tepla, by sa jedno skrátené legislatívne konanie do tohoto parlamentu mohlo. Ak tu je. A je tu presne k tejto téme. Čiže nerozumiem celkom postoju, a preto to hovorím v prvom čítaní pri tomto návrhu zákona a avizujem, že vzniknú asi pozmeňujúce návrhy, ktoré vedia tento návrh zákona vylepšiť do tej podoby, že nebudeme nahrávať možným väčším ziskom Penty a skôr tie zisky umenšíme a výjdeme v ústrety tým, ktorí by chceli raz a navždy vyhrať nad veľkými teplármi. Ďakujem. Pán poslanec, na vaše vystúpenie jedna faktická poznámka. Uzatvára možnosť prihlásiť sa. Nech sa páči, pán poslanec Lipšic. Ja len ešte k tej právnej rovine, lebo sme s jedným kolegom z vládnej koalície trošku diskutovali, ktorý tvrdí, že zákon o Eximbanke to robí rovnako. No poprvé nerobí, tam ten majetok podľahajúci imunite je menší, netýka sa všetkých pohľadávok, ale podľa mňa aj to je protiústavné, len tam nikdy nebol žiaden spor, lebo Eximbanka nikdy nikomu nedlhovala peniaze, nebol nikdy judikovaný spor, čiže obávam sa, že tam je problém tiež.
A tvrdila tiež, že v zásade rozhodnutie Ústavného súdu sa týkalo situácií, kedy bola absolútna exekučná imunita. Ani to nie je pravda. Prečítam vám z rozhodnutia Ústavného súdu, aby sme si na tom boli jasne. Ústavný súd neopomína skutočnosť, že Slovenská republika zjavne vlastní aj majetok, ktorý nespadá pod právny režim zákona o správe majetku štátu a tak ďalej. Je predovšetkým o majetok v podobe akcií ako cenných papierov. Veľmi výnimočne obchodné podiely v spoločnostiach s ručením obmedzeným. Pokiaľ ide o hodnotenie skúseností veriteľov pri vymáhaní ich pohľadávok voči štátu, možno uzavrieť, že hoci tieto nedokazujú úplnú a priornú nemožnosť exekúcie majetku štátu, naznačujú mimoriadnu náročnosť procesu legálneho domáhania sa jej uspokojenia. Či ani to nebola absolútna imunita. A práve v tom teste proporcionality pre Ústavný súd, keď to je výrazne sťažené, alebo dostanete len 10% z tej sumy, je to problém ústavný. Ak pán minister preukáže, že napriek tomuto zákonu sa veriteľ domôže, dajme tomu, väčšiny svojej pohľadávky z toho zvyšného majetku, z tých stoličiek, diskutujeme. Všetci vieme, že nie. Minimálne teda, tak povedzte vy, pán minister, koľko tam zostane majetku, ktorý bude podať exekúcii. V akej hodnote? Neviete to samozrejme. Ale to je kľúčové pre to ústavné posúdenie, že? No, tak predpokladám, že to potom musí zistiť. Ale z toho textu je zrejme, že to bude pomerne minimálny objem. Reakcia? Nie je. Ďakujem pekne. Vyhlasujem všeobecnú rozpravu za skončenú. Pán navrhovateľ, chcete sa vyjadriť? V závere, nech sa páči, v záverečnom slove. Ďakujem pekne, pani predsedajúca. Ďakujem pekne. Pán poslanec Lipšic